Nachádzame sa v priestrannom dvojizbovom byte o veľkosti 70 m², ktorý je v pôvodnom stave. Preto som si pre vás pripravila vizualizáciu, aby ste mali predstavu, ako krásne môže tento byt vyzerať po kompletnej rekonštrukcii. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Ako ste mohli vidieť, byt je v úplne pôvodnom stave a môžete si ho prerobiť aj podľa vlastných predstav, s čím vám rada pomôžem. Volám sa Milota Balková, pracujem pre spoločnosť Turality a už teraz sa teším na vás.